Do svojho rodného mesta nedávno zavítal jeden z najväčších slovenských filmárov. Pod taktovkou skúseného režiséra Juraja Herca totiž vzniká nová hororová snímka, v ktorej hlavnú rolu zohráva práve mesto Kežmarok. Takmer 2 roky ubehli od poslednej návštevy kežmarského rodáka a filmára Juraja Herca. Keď má slovenský film navrhol, aby som bol jeden z 10 režisérov, ktorý by urobil krátky film o Slovensku a mohli sme robiť alebo kreslený, alebo hraný, alebo dokumentárny. No ja som režisér hraných filmov, tak som povedal, ja urobím hranú vec. A keď už, tak samozrejme o Kežmarku, alebo s Kežmarkom. A keď je to spojenie s Kežmarkom, tak ja chcem byť spojený s Kežmarkom, tak som povedal, dobre, urobím film o mne v Kežmarku. Jeden z najväčších slovenských režisérov a čestný občan mesta Kežmarok sa po dobovej dráme Habermanův mlyn rozhodol natočiť krátku snímku o svojom rodisku. Je to trochu satirický film, ale je to vlastne hororová komédia. Zatiaľ máme napísaný scenár a technický scenár, to znamená už rozpracované zábery. Teraz sme na tzv. Obhliadkách, pretože samozrejme tí ostatní nežili v Kežmarku tak ako ja, takže im musím tiež všetko ukázať, kde chcem točiť, čo chcem točiť. Filmový štáb režiséra Juraja Herca sa po krátkej návšteve u primátora Igora Šajtlavu a dôkladných obhliadkách kráľovského mesta stretol aj s aktérmi pripravovanej snímky. Filmových postáv sa totiž zhostia práve Kežmarčania. Ja sa nebránim ničomu, my budeme potrebovať ľudí, ktorí budú hrať seba. Napríklad pán primátor bude tiež hrať sám seba, ja budem hrať tiež sám seba. Moji dvaja bratia, jeden býva tu v Kežmarku, bude hrať sám seba. No a potom budú tu aj herci z rôznych divadiel, ale nebude to z bratislavských alebo pražských, ale z divadiel profesionálnych, ktorí sú tu v blízkosti, v okolí Spišskej Novej Vsi, v Prešove, v Košiciach. Takže ich bude viacej. Krátka hororová komédia z prostredia Kežmarku bude súčasťou hraného celku, na ktorom sa podieľajú i filmári ako Martin Šulík či Iveta Grófová. Aj kvôli momentu prekvapenia nám tak režisér Juraj Herc hlavnú zápletku celého filmu zatiaľ ešte neodhalil. To možná nechávame ako také tajomstvo jeden pred druhým, že vôbec neviem, čo moji kolegovia natočia. Jaké to budú. Myslím, že jeden film už je hotový. Režisér Šulík ho, myslím, dokončil. Nemám tušenie, o čom to je, ale viem, že komediálny horor nebude točiť ani jeden.